Dobrý deň. Vitajte na našej ďalšej virtuálnej prezentácii. Chceli by sme vám predstaviť našu novinku Dedov krajec. Rastúca túžba spotrebiteľov po tradičnom a najmä chutnom chlebe bola pre nás hlavnou inšpiráciou pri tvorbe tohto krásneho chlebíka. Dedov krajec je stelesnením tradície, pekárskeho umu a lásky k chlebu. Vložili sme doň naše dlhoročné pekárske skúsenosti a sklbili sme ich s tradičnými postupmi a surovinami nášho regiónu. A čo je teda na Dedovom krajci to najdôležitejšie? Medzi hlavné kľúče úspechu Dedovho krajca patrí tradičný proces prípravy. Ako vieme, všetko dobré potrebuje svoj čas a Dedov krajec nie je výnimkou. Venovali sme mu toľko času, koľko je potrebné na správne vyzretie prírodného kvasu a cesta, aby bol pri pečení v tej správnej sile. Dedov krajec sme pripravili z tradičných surovín, ktorých dôležitou súčasťou je kvásková kultúra. Obsahuje aj zemiaky, celozrnnú pšeničnú múku a hlavne je bez prídavných látok. Proces výroby v kombinácii s použitými surovinami dávajú chlebu nezameniteľnú chuť a dlhotrvajúcu vláčnosť. A ako konzumovať Dedov krajec? Či si ho natriete maslom a posypete čerstvou cibuľkou, alebo na krajec položíte kus slaninky, je to na vás. Hlavne si ho vychutnajte spôsobom vám najpríjemnejším. Pre Dedov krajec sme pripravili aj marketingovú podporu vo forme pásky a vrecka na chlieb. V prípade záujmu vám vzorku vypečeného chleba Dedov krajec radi prinesieme alebo vypečieme vo vašej pekárni. Ďakujeme za pozornosť a želáme vám všetko dobré.